bývalého agrochemického podniku v Čemernom ovládli v sobotu 4. augusta skúsení jazdci, ktorí to so svojimi štvorkolesovými tátošmi naozaj vedia. 19. ročník podujatia Rally Sprint pod taktovkou organizátora Automotoklubu Vrano Čemerné priniesol všetko, čo mal, dynamiku, napätie, poriadnu dávku adrenalínu a úžasnú atmosféru. My tie preteky robíme už 19 rokov a sú v tom zahrnuté aj priamo rally, čo je obrovský pretek, čo bol vo Vranove, sa veľmi vydaril. A v tom roku robíme taký rally sprinting menší. Zúčastní sa asi 30 jazdcov, Rožňavy, z Popradu, z Prešova. No, prakticky východňári všetci sú tu. Do Vranova chodím rád, pretože už robil som 5 rokov riaditeľa rally Vranov. Niekoľko ročníkov som vranovský slalom. Sú tu veľmi dobrí ľudia a je tu dobrá motoristická základňa. 2001 som tu bol prvýkrát a odtedy každý rok, pretože som dobrý kamarát aj s organizátormi a je tu taká dobrá atmosféra. O super atmosféru sa postarali v prvom rade samotní jazdci, rovnako profesionáli ako aj amatéri. Na takmer 2-kilometrovej trati dokonale predviedli svoju jazdeckú zručnosť a pevné nervy. Môže vám tak sedieť sám jazdec, lebo to je ako šprintáky, ale väčšinou, čo sú profesionáli, tak tam majú ako aj kopilot, ako navigátora. Tie auta sú zaradené do kubátora. Nezáleží, či je to amatér alebo profesionál, ale je N1, N2 až po N8. Budú tam ako 3 jazdy a z tých 3 jazd budú 2 započítané do najlepších. Ako. Páči sa nám tá trať, sme tu druhýkrát. Prvýkrát tu bol taký svalom, teraz je to oveľa lepšie. Mne sa viacej páčia také troška komplikovanejšie, ale také, že by si človek aj zajazdil. Aj. Tie rýchle pasáže sú spomalené retardermi. To znamená, že je tu nejaký úsek, ktorý sa ide rýchlo, potom treba dobrzdiť, urobiť ten manévr cez retarder. Je sa tu vymyslenie nejaké otočky, treba na ručnú pekne sa otočiť. No. Trať nemá chybu, je to taká rally trať. Škoda, že termín nie je taký, jak sme chceli, pretože dneska ide majstrovstvá Slovenska na nejakom vršku a tam nám kopu jazdcov akože odišlo. Rally sprint v Čemernom si naplno vychutnali aj dve ženy a najmladší iba 14-ročný účastník. Dovolili mi jazdiť na tejto trati, lebo je uzavretá a na niektorých pretekoch, keď nie sú zavreté trate, tak ma nepúšťajú ako z toho dôvodu, že nemám ešte vodičak a nemám 15 rokov. A prvý rok teraz ako súťažím. S pestrením súťaže boli nepochybne predvádzacie jazdy v dymovej clone. Je na celko jasné, že slabšie povahy by v tomto športe neúspeli, no a tí, ktorí sú s volantom akoby zrastení, vedia prečo. Je to krásny šport, nemenil by som za nič iné. Ťahám mladého syna ku tomu, že by radšej nech je v automobilovom športe, ak bude tak, kde posíliť. Že je to aj o adrenalíne? Je, samozrejme. Na poriadnom. Priaznivci automobilového športu sa už teraz môžu tešiť na budúce ročný jubilejný 20. ročník rally šprintu. Vedenie Vranovského automotoklubu má však pripravené ešte jedno prekvapenie. Toho roku ešte usporiadame jeden pretek. V centre Čemerného, to sme robili pred 2 rokmi. Priamo na jednotke trede.